Pani Dyková, Veľká noc sa blíži a vy ste sa k tomuto sviatku prispôsobili aj tu v múzeu, takže akú akciu tu máte? Tak pripravili sme spoločne s kolegyňou veľkonočné tvorivé dielne. Zavolali sme lektorky, ktoré tu máme v blízkosti veľmi dobre na to zdobenie kraslíc. A tiež troška z väčšej diaľky prišla aj pani Masajová, Milatka, ktorá nám ukazuje ozdoby zo Šupolia. Zo Serede prišli pani Bondorová a pani Janeková a takisto ešte pani Kubalová. Zlatka, vy plánujete na sobotu jednu výstavu, akú? Plánujeme výstavu od soboty ešte nejaké týždne po Veľkej noci, asi ešte 2 týždne po Veľkej noci. Výstava bude taká menšia, tento raz tohto roku bude taká menšia výstava vlastne z dekorácií veľkonočných a teda z tých veľkonočných kraslíc a ozdob, ktoré sa tu vlastne na týchto veľkonočných dielňach vyrobia. Mám takúto dosku, mám tapetu a takto si to všetko režem. Nakrájam si to na také pásiky. Takto. Potom s tým oblepujem celé vajíčko. Takto. To zoberiem. Potom to ozdobujem. Môžem to dodať z druhej strany. Aj vy máte takú zvláštnu techniku, akú? Zo špagátu to robím. Tak nám trošku opíšte. Ta je urobená zo špagátu. Mám takúto formu. To bola bomboniera. A na tú bombonieru natáčam lanový špagát. Zvláštna technika, s ktorou som sa tiež ešte nestretla. Mm-hmm. Pozrite sa, takto to omotávam. No, ale treba na to dávať hore lepidlo, aby sa to usušilo. No a to musím urobiť obi dve časti, lebo to je z dvoch častí, tu je druhá časť. A potom ako toto dáte dole? Musí sa to usušiť. Ja som si doniesla fén, aby mi to išlo rýchlejšie. A tu mám taký špendlík, ktorým si pomôžem. Toto mi nepôjde dole, lebo to je ešte veľké. Aj od spodu. A keď mi to nejde, tu mám ihlicu, tak aj ihlicou. Dám to dolu. A tie dve časti, čo mi zo špagátu zostanú, tak zlatou niťou ich musím zošiť. Zošijem ich zlatou niťou a tá časť, tuto vidieť, ako je to zošité, prikryjem to touto ozdobnou páskou. Vy ste zo špeciálnej základnej škole tu v Seredi. Robíte takéto techniky aj so žiakmi v škole? Áno, také.
a vždy sa potešíme, keď je nejaká inšpirácia nová, že sa to neopakuje. Aj my si teda hľadáme, ale... A baví to detičky? Sú šikovné? Áno, áno, veľmi ich to baví. Radi robia takéto veci. A keďže vajíčka zdobia väčšinou dievčatá, pridajú sa aj chlapci? A áno, aj chlapci. Sú šikovní aj chlapci. Vy robíte dve techniky zdobenia kraslíc, robíte vrtané a malujete ich aj s voskom. Ako ste sa dostali vlastne k malovaniu? Dávno, lebo som mala veľa synovcov, chodili ma šibať, tak som im uplietla šibák. Oni ma s tým vyšľahali a ešte dostali za to aj vajíčko. Tak som robila rôzne techniky. No a teraz tak kombinujem tú reliefnú techniku. Toto sú napríklad moje, toto je reliefná. To som patrili medzi prvé vajíčka, takže som a robila reliefnú techniku voskom. No a potom, pretože pri tom jedno vajíčku nedajú sa spraviť dve rovnaké vajíčka, pri tom jedno vajíčku som nezostala, tak potom som robila teda rôzne techniky. Takéto už s kvietkami takými jarnými troška motívy. No a keď sa chcem pohrať, tak teda robím túto vrtanú techniku s reliefnou technikou. No a s tým vajíčkom je už hodne viac roboty ako s týmito, lebo tieto je treba teda odmastiť, zafarbiť. Na farbenie používala som krepový papier, ktorý bol napustený anilínovými farbami. A teraz som, tak teda nebudem krepový papier máčať vo vode, ale tak som zobrala rovno anilínové farby a tie rozpustím v horúcej vode. Na stabilizáciu ešte dve polievkové lyžice tam dám octu. No a potom sa nehajú vyschnúť, tak toto je farbené tými anilínovými farbami. Aj toto. A potom už je tam dosť dobená voskovou technikou. Nie je vám potom tie vajíčka ľúto rozdať? Prevažná väčšina ich rozdávam, takže... Zdaj, moja robica.